Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzam sa na najvyššom mrakodrape a najvyššej budove vôbec v celej Južnej Kórei, v Soule. Veď pozrite, nachádzame sa vo výške teraz aktuálne nejakých 470 metrov. Toto nás čaká o chvíľu. Pozrite tú výšku. My už sme si ukazovali tieto tu poschodia, tento vyhliadkový bod v minulom vlogu, ale dnes nás čaká výstup na tento most, za čo sme si dali špeciálny príplatok. Ideme vyššie, ako je vôbec akékoľvek vnútorné poschodie. Takto vyzerá tá väža. Ideme na tento most. Vlastne asi iba 3 poschodia pred totálnym vrchom celej väže. Tu už sú iba nejaké mini anténky. A bude to vôbec moje najvyššie miesto vôbec v mojom živote, kde vidím na nejakú konštrukciu vybudovanú človekom. A dokonca budem ešte aj vonku a na moste. Čiže nebudem vo uzatvorenom priestore, budem vo výške 541 metrov, takto priputaný v takomto odeve na takýchto konštrukciách. Oni už sa tu pripravujú, o 15 minút mám byť tu. Som zvedavý. Povedali mi, že najprv mi povedali, že nemôžem zobrať kameru, potom povedali, že áno, ale to bolo dole, uvidíme, čo povedia tu. Keď tak mám pripravené špeciálne okuliare s kamerou, kde je nízka kvalita, slabá kvalita, neviem na ako dlho mám baterku, ale niečo sa minimálne snáď potom podarí natočiť. Tak sme oblečení. Sme tu dvaja ľudia, zákazníci a traja idú s nami. A to asi začína naša túra. Je to tak na figu, lebo zakázali mi brať GoPročku, ktorú mi povedali, že dole si môžem brať. A teraz tu musím ťahať túto vec, ktorú mám pripevnenú ku mne. Čiže pravou rukou. A ľavou rukou natáčam na mobil. Mobil je povolený. No a už sme vyššie, ideme tam hore na most. Už sme vyššie ako najvyššie, ako pol kilometra, ako najvyššia miestnosť. A je mi pekelne teplo v tomto obleku. Furt toto musím mať v ruke, porazím ma. A ideme už asi 8. poschodie peši. Nevládzem. A vyzerá to, že pôjdeme ešte ďalších dobrých 7-8. Vlastne ani sa tu nemôžete len tak prechádzať. To je tiež nejaká atrakcia, ale neviem, čo to je. Si zatvorené. Kakos. Brutálne teplo. Veľmi rýchle tempo nasadili. Neviem, či ma vôbec bude počuť. Zapol som sa aj okuliaru, teda kameru v okuliároch, ale nikdy neviem, či je správne zapnutá, alebo nie. Takže možno nenahráva, možno nahráva.
ešte po schodí. Teraz som zistil, že sa mi to celá vyzúva aj topenky. To je ináč zvláštne, že jak to prechádza cez toto. Už nevládzem, fakt. Ale sme vo výške mosta. Konečne. Sa mi toto za... Fúha. Strašne rýchlo to je. Títo Korejci mám pocit, že oni nevedia moc tie služby robiť. Wow, tam je úplne horné poschodie. Aha, takto fotka sa tam robí. A tam je ešte sklenená podlaha. Takže koľko zostáva ešte po schodí? Keby som chcel ísť úplne na úplný vrch. Raz, dva, tri. Štvrté poschodie, nad nami už iba strecha. Nejaké vysielače tam. Ok, ideme my. Up. Oh, wow. To mi tu nejak šucha rameno. Ok. Ani sa nemôžem popozerať. A ona už ide dole, fotografka. A tu je, čo sme si hovorili v minulom vlogu. Betónová džungla a betónová králikáreň. Sme, tuším, na 6. alebo 7. najvyššom mrakodrape na svete. A sme takmer na streche. Väčšinou, keď máte tie vysoké mrakodrapy, tak môžete ísť tak trebárs do 80%, a nie, že do 99 alebo 98%, jak je tomu tu. Sme vo výške 541 metrov. No, to neviem, či nie je celková výška toho najvyššieho mrakodrapu v New Yorku. A tieto schody tu. Tu by to chcelo dron, jak tu lieta nado mňou. Som spotený strašne. Je teplo. Čakal som, že bude zima fúkať, a je tu teplo a nefúka. Sú tu tiež kamery, pozerám. To nie je až taká uchvatná tá výška. To sme si tiež hovorili v minulom vlogu, že na tomto mrakodrape je najvyšší, čo drží Guinnessovú knihu rekordov, je toto. Najvyššie položený skydeck. Alebo takéto sklenené, ale neviem, či je to toto, alebo to, čo bolo tam. Podľa mňa tam, lebo čo je, o čom je toto. Tam ste mali priepasť 500 metrov. Máte priepasť 40 metrov. Je to neuveriteľné, lebo máte pocit, že lietate niekde vo vzduchu, alebo že ste niekde na vrchu nejakej hory a popri tom ste na stavbe, v ktorej bývajú ľudia, v ktorej ľudia pracujú v kanceláriách, v ktorej bývajú ľudia v hoteli a ktorá bola hlavne vybudovaná človekom. Čiže 555, to je ľahko zapamätateľné číslo, to je celková výška tohto mrakodrapu. Poďme si ešte zrátať, koľko poschodí sme prešli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vlastne 9 poschodí sme vyšli hore. Wow. Vyzerá to tak, že ideme dole. Konečne trošku vykúklo slnko.
Výlet nám skončil. A teraz tu musíme trošku šaškovať s týmito vecami. Aha. Zvláštne, že to takto prechádza. OK. Čaká nás teraz asi 10 poschodí. Po peši. Ak sa pýtate na cenu, stalo to 120 000 vonov, čo je asi 72 eur. Táto záležitosť. To je možno aj dôvod, prečo je tu tak málo ľudí. Sme tu iba dvaja. Väčšinou to neviem, či to nie je až pre 5 na jeden raz. Možno aj pre viacerých. To napadlo, že ešte tuto postavíme ďalších 10 alebo koľko. Asi až 13 poschodí. Železnej konštrukcie na dvoch stranách. Pozrite, ešte tu majú cedulky exit. Toto ma zaujímalo, tieto konštrukcie. Na sklápanie, také čudné to tam, že tam viete vyklopiť. Aha, keď si niekto opravovať svetla, tak to tam asi vyklopí a môže sa na to postaviť. OK, to mi dáva zmysel. To je čo za mega konštrukciu? Zrejme niečo s výťahmi. No, toto už je niečo spoločné s výťahmi. No, to boli posledné zábery asi zvonka. Aha, no, závaže na výťahy. Protizávaže. Furt toto tu musím ťahať. Ďalšie protizávaže na výťah. OK. Nech už mi to odmontujú, lebo nebaví ma to držať mobil stále jednou rukou. A sme dole. A toto takto vyzerá prezľakáreň. Tu máte skrinky, moja sedmička, tam asi neschovate veci, vyzlečete sa a môžete ísť. Ja sa idem prezliecť a my pokračujeme na poslednú atrakciu, asi kolej, na ktorú sa ja najviac z celej koleji teším. Nemáme veľa času, idem sa ponáhľať. Fúha, nebezpečná fotka. Ale kvalita nič moc podľa mňa. Či? This two? Yeah, okay. Yeah. A modern city with deep traditions such as Colonial, London, and Container Digital Plaza presents the City of Together. You can go to bed by like 8 or 9, so you stay up a few hours, you go to bed. You want to go to bed as soon as possible. And then wake up in the morning because I do not have a flight. Stay awake for that whole time. So that you... That's it for that. Pozerám, že sme na Novej ulici a blížime sa k miestu, ktoré vám chcem ukázať, ktoré ja sa najviac teším z celej Kórey. Malo by byť pred nami asi tak 200 metrov. A nie som si istý, či sa nevolá táto ulica náhodou, alebo štvrť Gangnam. Začínam ináč, veľký boj s časom je 16:17 a lietadlo mi letí 20:40. 2 hodiny predtým by som mal byť na letisku,
hodina mi tam trvá cesta a hodina z hotelu a hodina mi trvá cesta na hotel. A ešte tu za chvíľu zdržíme. Takže tento vlog bude veľmi tesný. Ak to nestíham, prichádzam zhruba asi o 300 €. Vyzerá to tu byť, že tu sú celkom dobré party uličky, ale nebavia ma, akože ja by som tu zostal, ak by ma to bavilo tu byť, ale nebavia ma už tieto veci. Už som toho presýtený, potrebujem už prírodu. No ale to, čo si ideme pozrieť, to mi stojí za to, aby som riskoval. Tu máme tuším tiež gaming centra, podobné ako v Japonsku. A ja už to vidím. Z celej Koreji som sa tešil na toto miesto najviac. Je predo mňou. Dámy a páni, česká hospoda a reštaurácia na zdraví. 3 roky som nejedol segedín a iné české jedla. 3 roky, dámy a páni, 3 roky. Tuto v centre Soulu, Koreji. Na zdraví, ideme na to. Majú tu koleno, dobrou chuť, kozel, české nápisy, guláš, bramborák, wow, nemáme veľa času. Vidím, že je to tu zariadené na český spôsob. Reštaurácia je takmer prázdna. Sme v českej reštaurácii v centre hlavného mesta Koreji v Soule. Máte tu aj vláčikovú dráhu a chodí tu vláčik, neviem, či mi donesie jedlo, alebo ako to tu funguje. Pozrel som si už jedálny lístok, aj som si objednal schválne, že čo to bude. Čakal som, že tu bude trošku širšia ponuka toho českého jedla. Není tam napríklad segedín, nevidel som tam svíčkovú. Je tam smažák, smažený sír, je tam bramborák. Ale ja som si dal nakoniec niečo s knedlama, čo bolo k dispozícii, lebo knedle som nemal fakt asi 3 roky. Nebola tu ani kofola, ale to asi ťažko tu nejak doniesť tú kofolu. By ma zaujímalo, že či tu vlastne Čech, alebo nejaký Korejec, čo žil v Čechách. A celý ten príbeh, na zdraví, dokonca aj na Instagrame sú. A majú tu aj české pivo. Škoda tej kofoly, nevedel, čo je kofola, ani nebola v zozname. Pozrite, čo sa mi tu veze. Pozrite, aj môj to sleduje. OK, to je moje. Výborne. A máme tu čo? Guláš so 6 knedlami. A tu je brána do Prahy. A idem rýchlo jesť, lebo čas uteká. A dokonca tu dávajú hokej. Zostáva nám... Je 17:04. Zostaná vám koľko? 3 hodiny 40 minút do odletu. Ideme na hotel. Je 18:08, o 2 hodiny a 32 minút mi odchádza lietadlo. Odlieta, to je presný čas odletu. A ja sa dostávam na môj hotel, beriem si tašku a ideme rýchlo na letisko, ktoré by malo byť vzdialené viac ako hodinu cesty. 비밀번호 출입문을 열었습니다. Ideme kontrolovať batoh, či nie? Asi nie. Minulý korejský vlog sme začínali niekde v týchto miestach a to bolo dnes v podstate, ale do obeda. A teraz máte okolo 6 hodín, 6, 10, 14, 7. A pripravuje sa tu na večernú žúrku všetko, lebo sme pred víkendom, piatok, pozrite aké Porsche. A tam vzadu tá budova, zozadu tej vysoké budova je moje metro. Čiže keď sa tam dostanem s týmito batohmi, úplne mám len z poslednej. A čiže to opäť divočejšie, bližšie a bližšie k metru. Mám pocit, že tu je devčenská štvrť, samé devčatá. Teče strašne zo mňa. Môžem ísť aj tejto dontra, ale neviem, či potom trafím na to miesto, kam chcem ísť. Budem blúdiť zbytočne. Ale druhá možnosť je po starej známej ceste, no nevzdialenejšie. Ideme tadeto. Máme skrátku, ideme na letisko. Priamým metrom, priamým vlakom. Vlak by mal ísť vyše hodinu, sa mi zdá. Som metra, ale veci, ktoré sa dejú, to nevymyslíte.
Lístok na letisko stojí 5500 vonov. Tipnite si, koľko som mal peňazí v hotovosti. 5100. A väčšinou v Japonsku som bol zvyknutý, že sa dalo platiť kartu aj, ale tu sa nedalo. A teraz som mal na výber, ja sa ponáhľam veľmi súrne, že hľadať bankomat. Pozrel som sa na okolo, nenašiel som nikde bankomat, tiež proste sa mi to aj neoplatí, tak som rozmýšľal, že čo ďalej, ty vole. Ja sa veľmi rýchlo ponáhľam, tu je môj vlak na letisko a všimol som si, že je tam detský lístok. Tak som si za 2500 kúpil detský lístok a zatiaľ nikto nič nehovorí. Ináč by som to neurobil, ale na čas ma tlačí, bohužiaľ. A ideme na letisko. Uvidíme, čo bude, keď budem vystupovať na letisku. Či ma tam niekto zastaví. Nevyzerá to vôbec dobre, museli sme prestúpiť. Zostáva podľa tohto 58 minút. A je 18:51. To znamená, že tam prídeme o 19:50, čo je 50 minút pred odletom. Je to veľmi tesné, je to medzinárodný let. Medzinárodné letisko, podľa mňa to nestíham, no. Veľmi tesné to bude. Je 19:21 a môj vlak dorazil na letisko. Takto sa rovno vchádza do letiska. Úplne ideálne. Podobné ako v Bangkoku alebo v Tokiu. Ja som vlastne teraz zabudol, že ja mám tú detskú kartičku. Či mi to prejde? To je otázne. Mal som sa niekde zahľabať viac medzi ľudí. Ďalšia dráma, teraz som sa dočítal, že tak 2 hodiny dozadu začali zlyhávať IT systémy na letiskách. Môj let je 2040. Neuveriteľné. Posunutý let, výborne. Môj let je posunutý o 1,5 hodinu, čo nerad vidím, vzhľadom na to, že som nespal včera od 2 rána. Najradšej by som sa už zložil v tom lietadle. Čaká ma 6-hodinový let. O 1,5 hodinu posunuté a neviem, môže to byť podľa mňa ešte horšie. Môžu to posunúť aj o veľa viac hodín. Proste sa stala vec, podľa mňa, ktorá sa nestala snáď roky, ak niekedy vôbec, že padli všetky IT systémy nejaké, či čo. Určite to máte aj teraz v správach dneska. Práve keď ja letím, samozrejme. Už tu behajú aj korejské televízie. Vyzerá to na veľký prúser. A samozrejme, hádajte, ktoré sú moje check-iny. Áno, presne tieto. L-ko a M-ko. A toto všetko je rada, človeče. Podľa mňa mojej leteckej spoločnosti padol tiež systém. M-ko. Tam všetky ostatné boli také prázdne, poloprázdne. Aha, ďalší typek s kamerou. A tuto, kde je moja letecká spoločnosť, je ju mega rady. Šialené. Ja v tej rade stať nebudem. A toto vyzerá na dlhšie ako to, čo sľubovali, že hodina a pol meškanie. A všimajte, asi nemám kde sadnúť. Toto je jediné miesto, kde sedia oni. To je jediné voľné a je to napísané, že no sitting. Ale mám na haku, mňa bolia nohy. No sitting. Zrejme ide to vetranie. Takže moje prdy sa tu budú vetrať a pôjdu do vzdušia. Toto bolo asi najpomalšie letisko na svete, kde som asi bol. 3 hodiny som čakal, ale to nebola tá veľká hlavná rada. Pozrite, je 22:06 a oni mi napísali na listoch, že gate zatvára 22:05. Chore. Nemal som aj, celý čas som bol v rade, nebol som na záchode 3 hodiny, nebol som sa napiť. Som smedný, potrebujem ísť na záchod a nemám čas. Moje lietadlo má letieť 22:20, je 22:25 a ideme ešte na vlak. Vďaka tým, čo tam 3 hodiny odpravovali radu. To som ešte nevidel. Som zvedavý, jak to dopadne. Prešlo asi ďalších 10 minút. Hen tam vzadu je 112. Obrovské letisko. Tu je moja 112. Vyzerá, že ešte ľudia sa naloďujú, ak to není nový let. OK, sme tu na čas, našťastie.
Je čas 22:30. Tak nejak. Aktuálne je čas 23:40. Čo sú presne 3 hodiny. Opozdenie oproti aktuálnemu, teda prvotnému plánu. A nedali nám zatiaľ ani minerálku Starma nič. Zvedaví, či nám aspoň nejakú kompenzáciu dajú v podobe minerálky alebo vody Starma. Ja som zatiaľ nespal. Týmto pádom 22 hodín. Posledné 4 hodiny som nemal vôbec možnosť ísť na Hladsko, kúpiť si jedlo alebo niečo. Lebo musíme chvíľu sedieť. Sedíme tu už hodinu. 윤엽님, 박서윤님, 이준영님, 안병호님, 구희경님, 안성현님, 오수현님, 조세빈님, 조세인님, 김익현님, 최정희님, 김호연님, 안병호님, 구희경님, 안성현님. Tak, prišiel som taxikárom do Pattaje. Až pozrite, čo sa tu deje, maratón. A jak sa mám dostať? Hlavne na druhú stranu by som rád vedel. Už nechce sa mi tu čakať na ten dáv, kým prebehne. Ja sa potrebujem dostať tam.